ešte posledný blok, ktorý by sa mal venovať práve tým výstupom právneho poradenstva. A veľmi mi to je ľúto, že zase niektorí ľudia to nezvládli, takže neviem, ako to máme robiť. Je množstvo vecí, ktoré dokážeme meniť, ak dávame správne pripomienky. Je množstvo vecí, ktoré dokážeme zmeniť, ak dostávame od vás spätnú väzbu, a vďaka iniciatíve pani prezidentky vznikla vtedy dávnejšie právna poradňa, ktorá nám dáva tú spätnú väzbu, rovnako ako dostávame spätnú väzbu od vás, a následne vieme veci posúvať a meniť formou pripomienok, a priznám sa, že naozaj sme veľmi úspešní v tom pripomienkovom konaní, lebo dávame konkrétne pripomienky v súlade so zákonom, a keďže sme dostali dotáciu z Ministerstva spravodlivosti, ktoré zvážilo, že právo na zdravie patrí medzi základné ľudské práva, lebo je definované v ústave, na právne poradenstvo. Súčasťou toho je aj krátky seminár, ktorý sa má zaoberať práve tou právnou poradňou, výstupmi právnej poradne, ktorú naša hlavná šéfka, ktorá sa tomu teda naozaj venuje dlhé roky, by vám odprezentovala. A zároveň by sme si povedali nejaké základné veci o tom, ako sa rodí zákon, ako prebieha medzirezortné pripomienkové konanie a akým spôsobom sa ten zákon ešte dá zmeniť, aj keď už ide do Národnej rady, aby ste tieto informácie mali a nebali sa nám do budúcna povedať, ak je niečo, čo vnímate, že je problematické alebo rizikové a je potrebné v rámci zákona lepšie popísať, aby sa nestalo, že dôjde k nejakej nesprávnej interpretácii. Môže byť? Dávame to? Majka, pódium je tvoje. Poprosíme prezentáciu. Takže práva pacientov. Je to niečo, čo ste už možno aj sú tu organizácie, ktoré už videli časť tejto prezentácie. Takže kto sme? Asi históriu vám nemusím veľmi predstavovať. Vznikli sme v roku 2001. Ja stále hovorím, že musíme si byť vedomí, prečo sme vznikli, prečo ste našimi členmi. Pretože slovenská vláda schválila chartu práv pacientov. Je tu aj, môžeme aj doplňať, aj spoluautorka, pani doktorka Darinka Sedláková, ktorá je členkou predsedníctva a o tejto charte vie, akože vtedy si pacienti fakt uvedomili, že musíme spojiť sily. Nech združujeme pacientov s akými diagnózami, ale jedno máme spoločné a to sú tie práva. Tie si musíme obhajovať spoločne a vlastne v tej jednote je sila. Je potrebné a stále je informovať širokú verejnosť o ich právach a povinnostiach pacientov. Ja veľmi často narážam u zdravotníkov na to, že ale vy stále hovoríte len o právach a o povinnostiach. Nie je to pravda. My hovoríme aj o povinnostiach pacientov a hovorím aj to, že naozaj vymáhať si svoje práva nie je formou, že budem vykopávať dvere, nie agresívne, dá sa to slušnou formou. Povedať, na toto mám nárok, môžem vás poprosiť. Ďakujem. Pretože je mi strašne ľúto, ani samotní zdravotníci tú našu chartu nepoznajú. A ja, ako už dosť sme sa rozprávali o sestrách, ja som vždy mala taký slogan. Právne vedomie, vedieť sa zorientovať v tom, v čom potrebujete. My by sme sa aj preto rady toho dotkli, argumenty a tým sa dvíha aj sebavedomie. Hej. Pokiaľ ho nemáme, tak sa veľmi neposúvame a napríklad v Rakúsku vlastne tam vzdelávajú zdravotníci aj pacientov, aj príbuzných o ich právach pri meniacej sa legislatíve. My sme ešte stále na tento level nenaskočili. Takže sme členmi medzinárodných organizácií, to iste viete, Európskej pacientskej federácie JAPO. Ja som strašne rada, že nás zastupuje v súčasnosti na pôde týchto európskych organizácií pani doktorka Sedláková, ktorú iste mnohí poznáte, bola šéfka VHO pre Slovensko, v Slovinsku autorkou charty.
spoluautorkou. Takže pani doktorka veľmi dobre sa orientuje v našom zdravotníctve. Mnohých vás požiadala už, aby ste nás informovali o svojom členstve v medzinárodných organizáciách a prihlásilo sa vás pomerne veľa, zverejníme to aj na našej webovej stránke. Takže je to úplne skvelé, že sme spolu a sme aj dosť suverénni na medzinárodnej pôde a vieme prenášať príklady dobrej praxe na Slovensko. Takže ja verím, že budete s pani doktorkou komunikovať. A to, že organizujeme pravidelné vzdelávacie aktivity, akože Hanka mi tiež hovoria, že a budú vzdelávať pacienti. My vzdelávame. Vidíte, že robíme preto maximum. Informovala som vás a budem ešte informovať aj o činnosti na budúci rok. Ešte si to prejdeme s predsedníctvom. Takže vlastne všetky informácie potrebné na zlepšovanie zdravotníctva, to vlastne bola aj téma tejto konferencie a každého jedného workshopu. Lebo my spoločne, tak ako hľadala pani viceprezidentka doktorka Marušaková, musíme hľadať spoločne cesty. Musíme o nich vedieť, aby tie cesty neboli utrhnuté. A ja vás veľmi pekne chcem poprosiť aj pri tejto príležitosti. Mnohí z vás sa vyberú na ministerstvo, vyberú sa do parlamentu a nepoviete nám to, vy nám to nemusíte hovoriť. My vašu právnu subjektivitu plne akceptujeme, podporujeme, rozvíjame, vzdelávanie podporujeme, aby sme o tom vedeli. Možno vám poradíme, čo je potrebné urobiť lepšie, s čím by ste tam mali ísť. A niekedy je to potom také utrhnuté a dopadne to tak, že aj dobrá myšlienka skončí. Ona skončí v polceste. Ja to vidím. To sú hospitalizácie príbuzných, potom boli to hospitalizácie z detí. S deťmi my to môžeme urobiť, ale robme to, prosím vás pekne, takou formou, že dajme to ako spoločnú požiadavku na ministerstvo zdravotníctva, podporme to, choďme do toho spoločne, povedzme si, zmedializujeme to. Niekedy sú to tak rýchle kroky a nemuseli skončiť. Potom zase čakáme, my sa k ním vrátime, to je jasné. Takže, nebudem vám čítať celú chartu, iste poznáte tie naše základné práva, právo na včasnú starostlivosť, právo na ochranu života a zdravia, právo na bezplatnú starostlivosť, to určite nenájdete, o ktorú sa každý opiera, pretože tá je daná v ústave, ale podotýkam, za podmienok stanovených zákonom. A ten zákon každému hovorím, môže stanoviť, že budeme mať bezplatnú akutnú starostlivosť, a všetko si budeme hradiť. A to nikdy nemôžeme dopustiť. Dotýkala sa aj pani viceprezidentka solidárneho systému a podobne. Takže naozaj tie naše práva, všeobecné práva, že máme právo na sekundárnu starostlivosť, následnú. Často sa stretávame, ja sa niektorých bodov dotknem, že príde RZPčka a odvezú ma tam, kde ja nechcem. Hej. RZPčka vás odvezie v prípade záchrany života do najbližšieho zdravotníckeho zariadenia. Nie. Už nie. Do najbližšieho zdravotníckeho zariadenia, ktoré spĺňa medicínsku službu. Toto je dôležité v rámci OSN-ky. No, je to tam už? Áno, už to je, lebo bol problém, že niektoré nemocnice nesmeli už ošetrovať deti a tým pádom tie deti vozili po celom Slovensku. Takže už je to upravené v rámci OSN-ky. Hej, lebo toto hovorím, že OSN-ka sa upravovala, to by sme, ale to by ako ušlo, lebo naozaj ešte aj charta hovorí o tomto, že v najbližšom zdravotníckom zariadení boli tam aj tie návrhy, teraz, čo sa týka RZPčky, tej 579, že podľa zdravotného stavu odvezenie pacienta na ambulancie, to stade vypadáva, hej, aby nebol... Kde teda vedia, ak je pacient s cievnou mozgovou príhodou, tak ho vezú do najbližšej nemocnice, ktorá má starostlivosť o pacientov s cievnou mozgovou príhodou. Ale áno, to ti chcem povedať, že aj ťažko oni si priznávajú aj vlastne dispečingy tú chybovosť. Nie vždy sa všetko dá presne vyhodnotiť. Áno, oni ju majú, hej. Robili teraz software, spúšťa sa pre záchranky v ambulanciách, záchrankách pri
priamo to majú, je prepojené na dispečing a ukazuje im, ktoré nemocnice sú blízko a ktoré spĺňajú tie požiadavky na to, aby tam toho pacienta No ešte aj oni si nastavujú tú sieť, ešte nie je hotová, len hovorím, že naozaj fakt tam bolo, že niekto odpadne. Nemusia presne, lebo ty nie si zdravotník, Eliška. O tom sme diskutovali, že nemusia presne. S čím som ja nemohla súhlasiť, aby prevážali na ambulancie v prípade, keď je to akože na prvý pohľad ľahký kolaps, hej. Ten, ktorý človeka nájde, alebo príbuzný, nemusí to popísať, ale to sa zastavíme pri záchrankách, uvidíme, čo z toho vyjde, pôjdu k tomu vykonávacie právne normy, takže naozaj budeme vedieť, že akou formou to ide. To, že máme právo naozaj na zdravotnú starostlivosť, ktorá sa vyznačuje vysokou profesionálnou úrovňou, s využívaním modernej techniky, ale aj dôstojným etickým a humánnym prístupom, áno, to je niečo, čo ja sa zastavím pri ďalších bodom, že je to naozaj problém. Právo na informácie. Právo na informácie, my s pani viceprezidentkou tu bojujeme dlhodobo o to, že právo na informácie, to nie je, aj včera to tu odznievalo, ako ja často aj počúvam, že dobehnú za mnou, keď ma prepúšťajú a tu máte informovaný súhlas, je to formalita, podpíšte. Právo na informácie má každý z nás a mali by to byť kompletné informácie. Súhlas pacienta, informovaný súhlas po informovanosti nie je formalita. Každý sa má právo zamyslieť, zvážiť, nemôže byť podpisovaný pod nátlakom. Takže naozaj, a máte právo, a to som už prizvukovala, aj nepodpísať ten informovaný súhlas, pokiaľ nie ste si istí, aj odmietnúť, napríklad zažila som to raz v praxi, že nechcete, aby boli informovaní vaši príbuzní. Išlo o mladého pacienta, nechcel stresovať manželku, veril, že sa zlepší jeho zdravotný stav, podpísal nám to, my sme to plne akceptovali. Takže manželka chcela nás dávať k súdu a neviem čo, má na to pacient plné právo. Právo máme o sebe my rozhodovať. A vlastne tu sú prípady, kedy pacient o sebe nerozhoduje. My to máme legislatívne u psychiatrických pacientov veľmi dobre podchytené. Naozaj vidím aj Slovenskú psychiatrickú spoločnosť hlavných odborníkov. To by bola samostatná prednáška, ale máme to veľmi dobre podchytené. Dôvernosť, to sú vlastne tie dôverné informácie, ja som stále kladla zdravotníkom tiež a mali sme takéto prípady, že prístup k zdravotnej dokumentácii v nemocnici majú zdravotníci, ale sú viazaní mlčanlivosťou. Sú tam stanovené podmienky, kedy ju môžu porušiť, nie stále, ale stále. Ja som mala ešte podnet v rámci poradenstva, že pani bola naozaj na histologickom kyrete a celá brána vedela, že vlastne bola na kyrete, bola na zákroku. Strašne ju to rozčulilo. Takže toto musia zdravotníci ovládať ako písmo svete. Liečba a starostlivosť, tuto máte jasné. A prvý bod, s ktorým sa borím, hovorím, tie ostatné body si vieme pozrieť. Pacient má právo poznať údaje, meno a priezvisko zdravotníckych pracovníkov, ktorí sa o ňo starajú a liečia. To právo sa naučte šíriť aj vy a uplatňovať v praxi. Zdravotnícki pracovníci strašne neradi nosia menovky, kto sú, čo sú, ale pacient sa nevie v tom zorientovať. Dnes, ako nám chodia rôznorodo zdravotnícki pracovníci poobliekaní, naozaj nevedia a my stále, mali sme už aj my podnety, ríšava blondína v bielom tričku. Hej. Niekedy je to naozaj také, že verte mi, tí pacienti chcú aj poďakovať. Nevedia komu. My sme anonymní, my sme stratení, my nevieme, kto je lekár, kto je sestra, kto je sanitár, kto je rehabilitačný pracovník. Naozaj sme stratení. Ide to. Ja keď som ešte robila v Košiciach, istého času práva pacientov som presadzovala na operatívnej porade. Všetci zdravotníci mali menovky a riaditeľ trval aj na fotke, aby sme si ich nemohli zamieňať a slúžilo to aj ako ID preukaz. Takže naozaj to právo poznať mena, niektorí mi povedia, ale ja sa predstavím. Ten pacient, keď sa mu predstaví 5-10 ľudí niekde na oddelení, on si ich nezapamätá.
Takže právo na využívanie svojej rodiny a priateľov počas poskytovania zdravotnej starostlivosti pri dodržiavaní podmienok ustanovených zákonom. To bude ešte aj pri právach umierajúcich. Ja tu musím povedať jedno. My stále máme komunistické zdravotníctvo, ktoré sa striktne drží návštevných hodín a často neodlišujeme, aký je zdravotný stav toho pacienta, pretože návštevné hodiny máme od 2. do 4. Ja som tvrdila a budem tvrdiť. Umierajúci a ťažko chorí majú mať právo pri sebe svojich príbuzných. Neobmedzený čas, treba na to vytvoriť podmienky. Verte mi, zdravotnícki pracovníci sa o to pobijú, vydúbkajú si to. Ale často hovorím, že je to posledné prianie. A keď vidím doteraz Červený nos, takže jeho zakladateľ, pán Edwards, stretla som ho osobne, ako vznikla táto myšlienka červených nosov, keď ste videli Filadelfiu, keď ten pán umieral, tak on bol ten, ktorý mu tam pripravoval program v tej nemocnici, že mali tam veľkú oslavu narodenín a tak. A vtedy si povedal, že on chce niečo takéto robiť pre pacientov a chce to šíriť po svete, pretože je to úžasná myšlienka. A ja hovorím, ak chcú byť príbuzní, teda blízky pri tom pacientovi. Ja som mala s tým konflikty aj s profesorkou a presadili sme si to. Počas pandémie rovnako boli to veľké problémy, nepustíme a kadečo. Potom aj minister Krajčí vyšiel s tým, že k umierajúcim pustia. Dostali ste ochranné prostriedky. Hovorím, že smrť je nadriadená životu a musíme k nej pristupovať s pokorou a všetci. Takže k tomu, toto si naozaj zapamätajte, podávanie sťažnosti. Naozaj pacienti sa majú právo sťažovať a tým nechcem povedať, že sťažujte sa v kuse, sťažujte sa so všetkým. Ale pokiaľ naozaj vidíte, že tá situácia na oddelení na klinike je taká, že neposúva sa, v prvom rade hovorím, ak nepochodíte u lekára, je tam vedenie kliniky, preto sú tam manažmenty, preto sú tam vedúce sestry. Riešte to priamo s nimi, lebo to, že vy už potom dáte do Markízy, ocko bol na chodbe, nachládol, zomrel nad zápal plus, bol zanedbaný a kadečo, to nemá zmysel. Vždy každému hovorím, a je to aj postup v rámci úradu pre dohľad, vedeniu nemocnice podávajte písomnú sťažnosť a písomnú odpoveď, lebo bolo už obdobie, a tu je aj pani viceprezidentka, že vôbec hovorí, že sa nebudú zaoberať podnetmi, pokiaľ nebudú mať spätnú odpoveď od vedenia nemocnice, že vyhodnotilo sťažnosť tak a tak. Ja musím povedať, áno, ako asociácia na ochranu práv, keby sme išli do dôsledku, vidíme tam veľké medzery a to je vlastne mediačná činnosť a možnosť riešenia konfliktov priamo v nemocnici, aj s niečím zastúpením. Áno, mali by sme možno ochotných právnikov, nemáme na to vytvorené podmienky, ani legislatívne. Určite je to výzva do budúcnosti. Ak si myslíte, že podáte sťažnosť a sťažnosť je opodstatnená, že vás už nikto neošetrí, ambulantných, to potom uvidíte, na čo máme sťažnosti, poplatkov, doplatkov sme mali. Nie je to tak. Verte mi, že nie je to tak. Tí, ktorí si svoje práva uplatnili, že, Datka, nebolo to také, že ten lekár ti povedal, že ťa nezoberie. Prečo ste to riešili takto? Hej? Mohli sme sa dohodnúť. A bolo, hovorím, naozaj viac takýchto podnetov, že mi potom ďakovali, musí to mať svoju formu, musí to mať postup. A ja veľmi dobre viem, že mnohí z nás žijú z ruky do úst. A keď niekto povie, že 20-30 eur, my na nich nemáme. A nie sú tie poplatky úplne zákonné. Náhrada škody, tu chcem povedať len toľko. Mnohí si zamieňajú to, čo vlastne pokutu vyrúbe úrad pre dohľad pri pochybení. S náhradou škody už mi prišlo, že čo za 800 eur a bolo tam zanedbanie, tak toto nie je náhrada škody. Náhrada škody, tam si to môžete uplatniť a to vlastne dvomi spôsobmi. Najprv musíte dokázať, že došlo k zanedbaniu starostlivosti, pochybeniu. To je trestnoprávne. Náhrada škody je ďalší súdny spor. Ja verím, že sa k tomu nedostanete, to by bolo úplne samostatné. Niečomu takémuto. Poradenská činnosť, ako už hovoria pani viceprezidentka, áno, je to náš základ a je to robené v spolupráci s občianskym združením Právna podpora pre pacientov.
Takže čoho sa vlastne tie podnety dotýkajú v oblasti dodržiavania práv pri poskytovaní ambulantnej starostlivosti, informovaný súhlas, už spomínaný, pri úhrade poplatkov za poskytnutú starostlivosť, pri predpisovaní a schváľovaní liekov a zdravotníckych pomôcok, to sú tie výnimkové lieky, vyplývajúcich z verejného zdravotného poistenia, posudzovania etických otázok a otázok pri poskytovaní zdravotnej starostlivosti, sociálnej pomoci, sociálneho poistenia, poskytovania informácií o organizácii výkonu štátnej správy, edukácia a zvyšovanie právneho povedomia pacientov v otázkach právnej úpravy práv a povinnosti pri poskytovaní zdravotnej starostlivosti. Tuto máte taký akože prehľad, že čoho sa tie podnety dotýkajú. Akože vidíte, ten COVID, už teraz nemáme podnety. Poskytovanie zdravotnej starostlivosti, a to je vrátanie kúpeľnej starostlivosti, nevypísanie práv pacientov, termínov na vyšetrenia, lebo týchto podnetov nám neubúda. Žiaľ, naopak pribúda, je ich viac ako počas covidu. Etika zdravotníckych pracovníkov. V prvom rade vám chcem povedať, že etiku zdravotníckych pracovníkov nevyrieši ani úrad pre dohľad, ani ministerstvo zdravotníctva. Je to výsostne postavenia právomoci komôr, a ktoré môžu konať, lebo etika je náš veľký problém. Tých podnetov my až toľko veľa nemáme. V prvom rade môžu konať len v prípade, ak je lekár, sestra, zdravotnícky pracovník členom komory. Ak nie je členom komory, iba registrovaní, nemajú na ňo dosah. Takže tá etika vôbec nie je domyslená. Poplatky v zdravotníctve, ako toho nám tiež pribúda, pretože tie poplatky neúmerne rastú. Zaplatili sme v rámci zdravotnej starostlivosti, sú to údaje úradu pre dohľad, 1 800 000 podľa všetkého. K tomu nám ešte pribúda poplatky, doplatky, to je odhad 60 € priemer na hlavu ročne, čo zaplatia. Oni, čo mali prieskum, ministerstvo ho realizovalo, to bude čoskoro von. Takže zhruba 360 miliónov, ja tvrdím, že je to viac. Tie poplatky neúmerne rastú, ako som spomínala, nie všetci na nich majú. Zdravotné poistenie, čo máme veľmi často, sú to dlžníci na zdravotnom poistení. A akože, áno, ja chápem, sú to, lebo sa menilo aj vďaka pani viceprezidentke, napríklad poskytovanie akutnej starostlivosti máme už trošku viac rozšírené, ináč zadefinované. Lenže tí ľudia sa nevedia vyrovnať s tým, že oni by mali teraz mať splátkový kalendár a oni musia potom niečo zaplatiť. My sme to aj vysvetľovali, že áno, oni tú starostlivosť dostanú, ale ten dlh im tam ostáva. A oni chcú úplne iné splátkové kalendáre, oni to nemajú. Sama som to zažívala. Ak mi to nevybavíte, vyskočím von oknom. To bol narkoman. Takže to sú, hovorím, často veľmi ťažké dilemy. Sociálne poistenie, ako vidíte, rovnako nám pribúda týchto sťažností, lebo tak ako zdravotníctvo nemá peniaze, sociálna pokladňa je prázdna, hľadajú sa rôzne formy úspor, prehodnocovania a v niektorých prípadoch aj sme boli úspešní, to tuším mám ďalej. Iné zamerania, odškodné poškodenie zdravia. To je ten posledný bod, ktorý som spomínala, akou formou si to uplatniť, akože len medzi nami, áno. Máme k dispozícii aj advokáta, ktorý robí vyhliadky na úspešnosť týchto prípadov. Že čo sa dá, čo sa nedá, uplatniť si súdnou cestou. Takže, čo nám urobí tie nárasty? Isté, toto je už staršie, toto sú vlastne, to je odložená zdravotná starostlivosť počas pandémie. Tu si musíme povedať, že aj keď ste pozerali, aj vidíte rôzne grafy, ja ďakujem pani viceprezidentke, že tiež potom so mnou už do toho išla. Data boli cez poisťovne. Ak sme mali za 2 roky odložených 44,5
operácií gynekologických, ORL 43, choroby svalovej kostrovej hmoty 41,9, neurochirurgia. K čomu to celé viedlo? Sociálka môže mať plné ruky práce. Nám pribudlo invalidných dôchodcov, mladých ľudí, lebo už tam došlo k tak irreverzibilným zmenám, že nedalo sa tam urobiť nič. A to si musíme uvedomiť rovnako. Takže tuto máme vývoj hospitalizácií. Stále tiež zase začínam počúvať, že sme zbytočne hospitalizovaní. Nám vlastne COVID urobil to, že nám tie hospitalizácie klesli. Klesli v tom čase a neviem, či by sme teraz ich tak dobehli. Tuto máme podnety v oblasti poskytovania zdravotnej starostlivosti. Ja som to už spomínala, COVID, nedostatok všeobecných lekárov. Potom je to nesprávne a nedostatočné poskytnutie zdravotnej starostlivosti. Nedostatok finančných zdrojov, my sme sa o tom rozprávali. Tie výzvy vláde idú do nekonečna. Boli sme to práve my, ktorí zverejnili opäť, že nechceme 4,5% za poistencov štátu, my chceme 5%, lebo povedzme si otvorene, je rozdiel, keď Česi dajú 60 eur za poistenca štátu a je rozdiel, či 89 eur a my dáme 60. Je to rozdiel miliarda eur a odráža sa to aj na úrovni a poskytovaní spokojnosti lekárov, sestier a nás už vôbec nie, lebo to platíme z vlastného vrecka, ale my nevidíme žiadne benefity pre pacienta. Také, aby boli uchopiteľné. Takže poplatky, doplatky, to cítime, lieky na výnimky. Teraz, ako si tých liekov sme nemali toľko na výnimky, trošku sa ich dostalo viac, ale aj tak musím povedať, nie sme my až takí brilantní. Stále sme nejaký 4. alebo 5. od konca, ešte sú tam Rumúni, Bulhári, takže nie je to Boh vie čo, etika zdravotníkov. Dobre, potom je to sociálna sféra, preto vám to aj hovorím. Vy sa kľudne na našu bezplatnú poradňu môžete obrátiť. Vaši členovia, zavolať, napísať, všetko máte k dispozícii kvôli tomu, že aj vy nemusíte vedieť všetko. My nerobíme psychologické poradenstvo, možno si so sociálnym viete poradiť. Ak sa obrátite, naozaj dostanete aj erudované odpovede, aj usmernenia, všetko. Sú to invalidné dôchodky, dávky nemocenského poistenia. Trošičku sa zastavím, veľmi častá otázka novinárov. Iste ste zachytili aj vy, že po 30 dňoch bude môcť prehodnotiť posudkový lekár ukončenie práce neschopnosti, ak by nebolo adekvátne. A tu sa tiež naskytá otázka, áno, ja viem, že je to východ, sú to hladové doliny vypísané, ale my pri týchto čakačkách, čo máme napríklad aj na diagnostiku, aj na neviem čo, ak uzavrú po 30 dňoch ženu, ktorá nie je komplet dovyšetrovaná od mamografii, CT-čiek, MR-iek, všetkého, vy si myslíte, že tá žena potom ešte niekde pôjde, keď má čakaciu dobu 2-3 mesiace, keď je s podozrením pôjde? Nepôjde. Tí ľudia sa zatnú, nastúpia do roboty a hovorím, opäť sa obávam jednej veci, aby sa s vaničkom nevylialo aj dieťa. Takže naozaj tá posudková činnosť tých sťažností nám pribudlo, ako teraz viete, tá integrovaná posudková činnosť, áno, sú tam dobré veci, ja som prišla na to, že my sme to dávali v stratégii dlhodobej starostlivosti, že my vlastne za pacientov chceme, že prídeme niekde, dáme všetky papiere a chceme byť kompletne posúdení. Hej. Sú tam určite fugy. Čo tam je, čo sú obavy? Sú obavy celiatikov, sú obavy iných diagnóz, že prídu o tie príspevky. Neviem, ako to vyhodnotia. Už nám prišlo akože z ministerstva práce, ale prišlo to niekedy včera, lebo ja som to ešte nevidela, že vyhodnotili tie pripomienky. V rámci tých pripomienok naozaj sme dávali duplicity, ale také duplicity, že až to nie je šťastné, lebo ste nám to poslali za AOPP, my sme to dali za AOPP, pani komisárka to dala, všetci to dali. A potom to vyzerá tak, áno, dobre, tu je tlak, ale to vlastne všetci robia to isté a to je o čom?
Takže ja budem rada, keď si to odkomunikujeme a nám poviete, chceme dať to a to, tamto sme nedali, toto chceme doplniť, ale nerobme veci duplicitne, hej, pretože neprinesú taký efekt, ako by sme očakávali. Takže áno, na tie pripomienky potrebujeme čas, o tých bude rozprávať pani doktorka. Vy ste v lete mali napríklad ten zákon o poskytovateľoch 578. Bolo to v horúcom lete, už som si myslela, že konečne tento rok politici neurobia to, čo každý rok v horúcom lete idú kľúčové zákony, nie, išli. Bola tam jedna veľmi podstatná časť. Kúpeľná starostlivosť. Ja som to videla v nedeľu, až v nedeľu som sa k tomu dostala. Keby ste si to boli prečítali, tak by ste určite prišli na niečo, čo tam chcete spripomienkovať. Ja neviem pri vašich diagnózach, čo je dobre, čo je zle. My vám naozaj posielame na pripomienkovanie to, čo sa vás bytostne dotýka. Prosím vás pekne, nájdite si čas, prečítajte si, vyjadrite sa k tomu, lebo vás sa to dotýka. Hej? Ak si to prejdete a nie, no tak nám nereagujte. A potom, keď to už vyjde v zbierke zákonov, nestihneme to urobiť. Pani doktorka je zamestnaná, my naozaj nemáme pracovnú sílu, my sme rovnako nadšenci ako vy. Takže obmedzenia. Toto ja som prizvukovala aj zdravotníckym pracovníkom. Musia byť v súlade s deklaráciou ľudských práv. Tuto je zákon, kde to máte presne ocitované, že aké sú vlastne tie postupy. Musí sa viesť register obmedzovacích prostriedkov. Tuto je ocitovaná vyhláška. Vy rovnako máte právo vedieť, či keď je napríklad váš príbuzný musí byť obmedzený, na základe čoho vy sa pýtajte. Takže v prípade, ak naozaj sú tam aj isté obmedzenia, on nenahliada do zdravotnej dokumentácie, môžete vy. Právo výberu a zmeny lekára a zdravotníckeho zariadenia, tu chcem povedať, stále nám to platí, my nemáme rajonizáciu. Už sme sa s tým borili v Bratislave, on nie je z nášho rajonu, my ho nezoberieme. Výnimky sú iba všeobecný lekár, aj tak sa to nedodržiava, zubný lekár už vôbec nie a gynekológia. Zatiaľ máme právo výberu poskytovateľa. Takže okrem podmienok, to som spomínala, aby lekár poskytujúci ambulantnú starostlivosť v prípade potreby vás odoslal na vyšetrenie k lekárovi špecialistovi. Je to základné právo. Na druhej strane vás veľmi pekne prosím, títo všeobecní lekári, oni naozaj nie sú všetci len vypisovači výmenných lístkov. Ak sa rozhodne, že vás vyšetrí, dôverujte mu, dajte mu priestor. My chceme mať tých všeobecných lekárov, lebo často sa stáva, dajte mi výmenný lístok, alebo už som bol, len mi dajte lístok, lebo on ho potrebuje. Takže viac dôvery, ja hovorím, to všeobecné lekárstvo je vstupnou bránou. Základné mená a údaje, dobré. Má právo byť poučený zrozumiteľným spôsobom. To sme si hovorili. Verte mi, my s pani doktorkou Marušakovou, my robíme možné a nemožné, hľadáme spôsoby. Pani doktorka už chcela, aby pacient si mohol nahrávať tie informácie a potom púšťať. Nebudú s tým súhlasiť. Telemedicína, veľký priestor. Nahrajte nám diagnózy, pošlite, dajte nám link, my si to doma prehráme, potom podpíšeme ten súhlas. Je 1 500 000 foriem. A že naozaj aj tú telemedicínu vy nezahádzujte, lebo je nesmierne potrebná. Právo nahliadať do zdravotnej dokumentácie a robiť si z nej výpisky. Už včera som mala otázku, že lekár mi nechce dať komplet moju kartu a ja by som ju chcela mať doma, no doma karty jednoducho nedržíme. Karta sa dáva na vyžiadanie druhého lekára. Na druhej strane, čo vám chcem, akože nie doma celú kartu, ja verím, že aj tá naša e-zdravotnícka knižka bude fungovať lepšie, ale je tu jeden bod. Žiadať si písomnú správu po vyšetrení. Počúvala som včera, aké je to úžasné, všetko je úžasné, ale mala som naozaj aj takú klientku v poradni. Tam došlo k nejakému šumu, alebo pán doktor to dopísal, že jej povedal, mala karcinom krčka maternice, že má prísť o rok. Doktor tvrdil, že o 3 mesiace. NOU ju nahnal, že nech dá podnet na úrad pre dohľad. Bolo to tvrdenie proti tvrdeniu.
Ona žiadny papier v rukách nemala, kedy má prísť. Vy si nemusíte termín zapamätať. Zmení sa vám lekár, pýtam sa, a čo ste používali? No takú mastičku a nejaké tabletky. Vy si to nemusíte povedať. Mne sa stratila dokumentácia z reumatológie a pani doktorka elektronická sa ma pýtala, že mám doma správy, nech jej donesiem. Takže ešte predsa len nie je tá naša to e-zdravotníctvo na takej úrovni. Toto máme právo na umierajúcich, na úľavu a zmiernenie bolesti, na humánnu starostlivosť, aby nás prevádzali, prepustenie z nemocnice. Toto je tiež pre mňa veľký kľúčový problém, pretože bežne sa stáva, že už som mala aj televízie, to, že bezdomovca na Mickiewiczowej vyložili pred bránu, alebo niekoho vyložili na prekladky. Príbuzné deti boli v zahraničí, jeho v zime doviezli, že 2-3 dní vopred by mali informovať, ale my to nikde nemáme ukotvené. Ja som si to uvedomila, že naozaj mali by byť príbuzní informovaní včas. A teraz aj tie postupy. Ja som niekedy zúfala, že vy sa pýtajte, ako aj príbuzní pacienti, ako ďalej, čo ďalej, lebo my nie sme ten systém, že príde sociálny pracovník, kým je pacient v nemocnici, čo potrebujete, posúdime, môže bývať doma, má sa o ňoho to postarať, vybavím vám opatrovateľskú starostlivosť. Povieme, že ideme domov, ako som vedela, tu máte močové katetre, toto len vymeníte sačky, má taký dekubit, pozháňajte si kde adosku, keď máte, ľudia nevedia ani, čo je adoska. Hej. Takže ja som aj svoje vlastné sestry, že hej, stop, si predstav, že tebe by tak dávali mamu domov. Čo by si urobila? Jaj? Akože nikto tam nevidí seba, ja som vždy videla seba ako pacienta, seba ako príbuznú a tak. Takže naozaj aj jedna veľmi dôležitá vec, pamätajte si, ja som hovorila, že stratégia dlhodobej starostlivosti bola zbytočná, nie je, kreuje sa integrovaná a vtedy vlastne vzniklo to ošetrovné, že môže príbuzný po 5 dňoch hospitalizácie, ak dávajú domov príbuzného, ktorý je imobilný, zhoršený zdravotný stav, treba požiadať lekára. Lekári to nevedia, novinári ma už naháňali, aby vám vypísali vlastne tú očérku na tých 28 dní. Pri tej očérke sa môžu striedať príbuzní. Toto bolo pre nás kľúčové. Mnohí sa báli, že teraz ja sa dám vypísať a potom ma prepustia. Neprepustia vás. V prípade detí sa to ešte tam viac rozvíjalo. Viem, že tých dní, ktoré môžu mať očér, je viac. Ale naozaj túto informáciu nedostanete v nemocnici. Tak, poznajú pacienti svoje povinnosti. Ja stále hovorím, že áno, väčšina z nás sme poistenci, sme pacienti, poznáme. To sú naše povinnosti voči zdravotnej poisťovne. Platíme odvory, vyrovnávame si dlhy. Zamestnancov počas práce neschopnosti, zamestnávateľ má vás právo kontrolovať. Ležiaci v nemocničnom zariadení dodržiavať liečebný režim, to všetci vieme. Na druhej strane ja sa pýtam, keď ste v nemocnici, kto sa vám predstaví, povie som a ten a máme tu domáci poriadok. Koľký z vás to zažili? Nikto. Ty? No. Ja som to tiež robila. Ako naozaj som si zobrala každého nového pacienta, okrem toho, že tam bol, som ho previedla po klinike, ukázala som mu, kde čo je, že toto je liečebný režim, toto môžete, toto keď pôjdete von, nemáte dobré výsledky, potrebujete masku, rúšku, príbuzní, koľky môžu chodiť a tak. Bohužiaľ, nerobí sa to. A potom sa vyziapeme na pacienta, že a vy nepočúvate a vy ste takí a ja neviem čo. Akože piť v nemocnici sa nesmie, cirhotici to bola samotná kapitola. To je o niečom inom. V súvislosti s prenosnou chorobou zabránenie šíreniu choroby naozaj je tu oznamovacia povinnosť, akože nemáme tu kolegov z spoločnosti AIDS a ešte aj ďalšiu organizáciu máme. Veľmi sa do mňa pustili kvôli tomu, že som sa nezastala poslanca vtedy, ale on tú oznamovaciu povinnosť mal. U nás je to takto legislatívne a ja sa nemôžem zastať niekoho, keď si ju nesplnil. Hej. Takže v prípade prenosnej
prenosných ochorení je to naozaj aj pri pohlavných prínosných ochoreniach naša povinnosť. Pri poskytovaní zdravotnej starostlivosti a rodiča je dať zaočkovať dieťa. My to naozaj tie povinné očkovania máme povinné. No, takže my sa snažíme chrániť práva pacientov, edukovať a vás o nich uvedomujeme si, že aj my pacienti máme svoje povinnosti, to sú útoky na zdravotníckych pracovníkov. Takže ja hovorím stále, že na druhej strane veľmi sa obávam, že tá agresivita sa bude stupňovať. Vidím to verejné pnutie teraz pri týchto výpovediach. Všetci hodení do jedného vreca, všetci sú zlí, všetci sú nenažranci a nevedie to k ničomu. Tuto je kontakt na našu právnu poradňu. Verím, že aj na budúci rok budeme mať. To ja stále neviem, závisí to od toho, ako sa nám podarí získať zdroje ľudí. Je veľmi ťažké nájsť aj právnika, ktorý sa vie orientovať za to, čo my mu vieme ponúknuť, ktorý sa vie orientovať v legislatíve zdravotnej aj sociálnej. Pani doktorka Strejčková je naozaj erudovaná, robila v poisťovniach, robila na ministerstve, takže robila u komisárky pre osoby so zdravotným postihnutím. Ona je v tej problematike doma. Takže ja som veľmi rada, že ju máme. Ďakujem za pozornosť. No a dostupná, toto je taký môj slogan, dostupná a kvalitná zdravotná starostlivosť v rámci udržania zdravia a záchrany života ľudí bude funkčná iba vtedy, ak bude postavená na pevných základoch a konštruktívnom dialogu AOPP a pacientských organizácií s regulátorom a všetkými relevantnými partnermi v zdravotníctve, čo zlepší aj vzťahy, priniesie riešenia a prinavráti dôveru medzi pacientmi a zdravotníkmi a verejnosti k zdravotníctvu. A tá komunikácia je nesmierne potrebná. Ja som rada, že Janka Žitňanská tu napríklad, bývalá politička, budúca politička, či bola v Europarlamente, vždy prišla medzi nás. Nie je to častým zvykom. A my práve tak si predstavujeme dialog a komunikáciu. Lebo vtedy je to efektívne. Keď sa počúvame, vtedy hľadáme riešenia. Takže ďakujem veľmi pekne. Takže ďakujeme za vašu dôveru, že sa na nás obraciate a ďakujem aj za tie krásne spoločné chvíle, ktoré môžeme stráviť spolu. Lebo vlastne, ja som hovorila už dávno, ja si pripadám pri vás jak Duracelko. Nabijem sa energiou a šľapem. Odovzdávam slovo pani viceprezidentke. Áno, ja už teda budem veľmi stručná. To, čo sme si povedali, je veľmi dôležité, aby ste pochopili, ako sa tvoria zákony. Neviem, koľký z vás tým majú skúsenosť? Robili ste nejaké zákony, pripravovali ste, hej? Super. Tak ma prosím, doplňajte. Áno. Áno, nech sa páči. Dobrý deň, ja som Vrabcová, asi sa už tu niekoľko razy o mne hovorilo, že Hanka a vzdelávanie, takže ja by som si dovolila vám predstaviť, ja som spoluautorka štandardného preventívneho postupu. Na ministerstve zdravotníctva ešte v roku 2019 sa urobili rôzne pracovné skupiny. A v podstate ja som bola členkou jednej, ktorá sa zaoberala preventívnymi postupmi v rámci metabolických ochorení a vypracovali sme štandardný terapeutický postup pre prevenciu nadváhy a obezity so zameraním na poradenskú starostlivosť a ďalší štandardný postup pre znevýhodnené skupiny v rámci rizikových faktorov zdravia. No a mne teda ide o to, že aj v tomto prvom štandardnom preventívnom postupe, ktorý už prešiel revíziou, hovoríme o tzv. Terapeutickej edukácii pacientov. Je to trošku iné, ako proste je vzdelávanie, dajme tomu v rámci právneho poradenstva. A síce Svetová zdravotnícka organizácia vydala v roku 1998 správu o tzv. Terapeutickej edukácii pacientov a síce je zameraná na celý
vypracovanie systému vzdelávania o jednotlivých druhoch ochorení s tým, že je tam vyslovene povedané a sú tam ukázané aj dva modely na cukrovku 1. a 2. typu a na astmu. A koľko hodín by mali absolvovať lekári, koľko hodín potom tie jednotlivé pacientské organizácie a pacienti, ktorí by sa potom tomuto venovali. To znamená, že vlastne sú tam také modelové situácie. A minulý rok práve, keď vyšiel tento náš štandard, tak vyšla aj VHO ďalšia terapeutická edukácia, doplnená už so skúsenosťami jednotlivých by som povedala, jednotlivých organizácií v tom vzdelávaní. Takže sú tam uvedení Švajčari, je tam uvedené napríklad aj Francúzsko, ako oni majú vypracovaný od roku 2008 systém terapeutického vzdelávania. Mňa konkrétne zaujíma obezita, ale je tam aj vzdelávanie v iných druhoch ochorení a robia si to vlastne v podstate u nás si to robia sami pacienti v spolupráci s lekármi a tam teda majú stanovené hodiny a celý systém, ako proste to má vyzerať. Takže vzdelávanie pacientov obsahuje 40 hodín v rámci toho jedného kurzu, na ktorom sa podiela samozrejme aj zdravotná poisťovňa. Takže ja si myslím, že toto by bola taká cesta, ako my môžeme a vlastne prečo toto vzdelávanie sa robí, aby pacient sa vedel o seba postarať aj v rámci rodiny, aby vedel, aké sú príčiny, následky ochorenia a aby sa udržal v čo najväčšom zdraví čím dlhšie. A samozrejme, že to znižuje aj náklady na zdravotnú starostlivosť. Ďakujem veľmi pekne. Tak to bol krátky vstup a teraz sa vrátime k tvorbe legislatívy. V prvom rade možno dôležitá vec na zopakovanie, lebo opakovanie je matka múdrosti. Čítate ústavu? Ústavu Slovenskej republiky. Fajn. Čo hovorí článok 2, odsek 2 ústavy? Skúška správnosti? Je taký. Článok 2 nám definuje, akým spôsobom majú konať štátne orgány a iné hospodárske subjekty. Odsek 2 nám hovorí o tom, že štátne orgány sú povinné konať činnosti, ktoré majú definované v zákone, spôsobom určeným v zákone. Je tak? Je tak. Ďalšia časť ale hovorí, že iné hospodárske subjekty môžu vykonávať všetko, čo im zákon nezakazuje. Je tak? Je tak. Čo z toho vyplýva? Na čo máme tie zákony? Aby sa zadefinovalo, čo nesmú robiť hospodárske subjekty a čo a akým spôsobom majú robiť štátne orgány. Je tak? Výborne. Takže, ak vám niekto povie v súkromnej nemocnici, že toto nemôže robiť, lebo to v zákone nie je, tak to práve môže robiť, keď to v zákone nie je zakázané. A našou úlohou za vás všetkých je práve dostávať do zákonov tie veci, ktoré sa týkajú hlavne rovnakého prístupu. Práva na rovnaký prístup zdravotnej starostlivosti, čiže to, aby štát a organizácie zriadené štátom, kam patrí napríklad aj Všeobecná zdravotná poisťovňa, alebo Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, ktorý je zriadený zo zákona, aby vykonávali tie činnosti takým spôsobom, ako sa ukazuje, že je potrebné, aby sa neustále zlepšovali. Ak sa zadefinuje zákon, to neznamená, že to je Mojžišových 40 prikázaní, ktoré sú vytesané do kameňa a už sa nikdy nebudú meniť, lebo život plynie, prichádzajú nové veci. COVID nám ukázal, že vedia prísť veľmi rýchlo tie nové veci a my potrebujeme veľmi rýchlo reagovať z pohľadu toho, čo tie štátne organizácie by mali robiť. Takže, ako sa potom rodí ten zákon? Vo všeobecnosti, kým vznikne nový zákon, zbierajú sa podnety. Dlhodobo sa zbierajú rôzne podnety, sú diskusie. Janku som nevidela, už odišla, čiže som slepá asi.
Áno, tak asi išla. Má s tým veľa skúseností. To znamená, že a tá celá príprava, keď už sa aj v tom majú jasno, že idú niečo robiť, je završená v tzv. Legislatívnom pláne úloh. To je kľúčová vec, na ktorú my stále dávame pozor, kedy ide do MPK, kedy ide do medzirezortného pripomienkového konania, lebo ten legislatívny plán úloh na ďalší rok nám určuje, aké zákony sa budú otvárať. Iné zákony tie organizácie nebudú otvárať, na to zabudnite. Vy keď chcete niečo, že potrebujete zmeniť a nie je to v legislatívnom pláne úloh, to nie je o ministrovi, to nie je o generálnom riaditeľovi nejakej sekcie. Tam sedí nejaký úradník, ktorý proste bude robiť len to, čo má dané, kompetencie, bodka, ďalej neprejde. Čiže keď on v legislatívnom pláne úloh nemá, aby sa otvoril nejaký zákon, tak mi verte, že urobí všetko preto, aby zablokoval vaše ambície na nejaké zmeny, lebo on to tam nemá. Hej, lebo on má dosť iných vecí, ktoré má riešiť, takže on si nebude pridávať robotu. Preto, keď vás prosíme, keď vidíte ten legislatívny plán úloh, toto je kľúčová vec, prosím vás, ktorú si všímajte a posielajte nám pripomienky, v ktorých zákonoch ešte vy potrebujete, aby boli otvorené, aby sme ich do toho plánu úloh vedeli doplniť. To je prvá vec. Druhé, keď vychádzajú jednotlivé zákony, tak predtým, než vyjde medzirezortné pripomienkové konanie, vychádza tzv. Predbežná informácia. A tá predbežná informácia nás informuje o tom, že ten zákon už je vlastne niekde napísaný, už prebehlo vnútrorezortné pripomienkové konanie. Vnútrorezortné to znamená, že všetci v rámci daného ministerstva sa už tým zaoberali, prizvali si legislatívnu komisiu, ktorá je cross všetky ministerstva, garantom legislatívnej komisie je Ministerstvo spravodlivosti. Naozaj sú to ľudia erudovaní. To nie sú tí ľudia, ktorí sa menia, že minister chvíľu je tu, chvíľu je na inej inštitúcii, potom niekde inde. Toto sú erudovaní ľudia, ktorí poznajú legislatívny proces. Výnimkou boli roky 2020 a 2023, tam tie legislatívne procesy nefungovali ako mali. Prečo? To nie je našou úlohou to riešiť. Ale vo všeobecnosti sú tam ľudia, ktorí sa tomu rozumejú a vedia, o čom je. A teraz, keď chcete pripomienkovať zákon, sú dôležité dve veci. Či ste zaradení v rozdeľovníku povinne pripomienkujúcich subjektov, kde sme do 2000 roku... Majka, kedy nás vyhodili? Kedy nás Heger vyhodil? V 22. nás vyhodili z rozdeľovníka, dovtedy sme my ako AOPP boli v rozdeľovníku povinne pripomienkujúcich subjektov, lebo zastupujeme veľkú časť populácie. V 2022. nás teda vyhodili s tým, že už to nepotrebujú a obzvlášť preto je extrémne dôležité, aby ste vedeli, ako má vyzerať pripomienka. Lebo keď ste povinne pripomienkujúci subjekt, to znamená, že ten úradník, ktorý tam sedí, znovu opakujem a hovorím to aj členským organizáciám, keď napriamo s nimi komunikujem, nie minister sleduje, aké pripomienky prišli, nie generálny riaditeľ. Je to bežný úradník, ktorý stiahne pripomienky z toho portálu a prvé, čo urobí, vyselektuje povinne pripomienkujúce subjekty, lebo s nimi diskutovať musí a v druhom kole má nepovinne pripomienkujúce subjekty a odtiaľ povyhadzuje všetky pripomienky, ktoré nespĺňajú náležitosti zákona. Lebo máme zákon, ktorý definuje, ako pripomienka má vyzerať. Ako má vyzerať pripomienka? Veľmi jednoduché. Tento text, vypíšem, tento text, konkrétne ten, nie že zákon sa mi nepáči, hej, alebo v zásade sa mi zdá, že tam chýba. To nie je pripomienka. Vám garantujem, že takáto pripomienka pôjde prvá do koša a nikto sa ňou zaoberať nebude. Musí byť presne, ako to sme robili teraz v rámci pripomienkovania. Tento text žiadame nahradiť týmto textom. Konkrétne musíte napísať, ktorým textom. Áno, hej, tento text. A musíte presne napísať. Teraz sa mi presne stalo, keď sme pripomienky tú 578, narobila som sa ako taký cifr špion, prišla od Tenenetu pripomienka, že toto nech zmenia. No kým som našla, kde je toto, že ktorý to je paragraf, ktorý odsek,
Tak poviem vám pravdu, že som strátila 20 minút, kým som vôbec našla, že kde sa to nachádza. Čiže v prvom rade presne, ktorý paragraf, ktorý odsek, písmeno, bod, to je jedno, musí to byť explicitne uvedené, o čom sa bavíme, vycitujem text, navrhujeme nahradiť za a odôvodníme prečo. To odôvodnenie nie je len také svojvoľné, lebo súčasťou každého návrhu zákona je dôvodová správa, a to všeobecná a podrobná, ktorá ide konkrétne ku každému paragrafu. Čiže ak vy tam nenapíšete to odôvodnenie, tak oni nemajú čo preklopiť do dôvodovej správy. Dáva zmysel. Procesne to máme všetko podchytené. A preto vás veľmi pekne prosím, keď máte nejaký nápad, alebo vidíte, že niečo nefunguje, v prvom rade ja nehovorím, ani pani prezidentka nehovoríme, aby ste to hneď robili perfektne a správne, aby ste boli právnici alebo čokoľvek. Ale potrebujeme s vami komunikovať a potrebujeme si to prechádzať. Teraz v poslednom sme práve s Palčekmi riešili, dávali sme pripomienky a sme si vymenili informácie, čo konkrétne, hľadajme, čo by ste potrebovali, skúsme to nadefinovať, že? A na konci dňa nejako sme to spoločne dali. To isté bolo aj s ďalšími organizáciami, ktoré niečo chceli, lebo to nie je o nás. Nikto z nás nemá šancu vedieť, čo všetko vy potrebujete. Fakt to nevieme. Niektoré veci sa nám zdajú, že je dôležité tam doplniť, ale to ešte neznamená, že to je správne. To naše zdanie nemusí byť. Ale preto vás prosím, že ak máte nejaký nápad, hoci nám aj napíšte, alebo zavolajte, spojíme sa, urobíme si treba telekonferenciu, ak by sme sa navzájom navnímali, aby sme tú pripomienku zadefinovali správne. Lebo ak ju nezadefinujeme správne, tá šanca na úspech je nulová. Rovno pôjde do koša. My už nie sme povinne pripomienkujúci subjekt posledné 2 roky. To znamená, že s nami nemajú povinnosť robiť rozkladové konanie, nikto nemá povinnosť sa s tým zaoberať. Napriek tomu, že sme vtedy na to poukazovali, že toto nie je dobrá cesta, tak veľmi sme sa nikam nepohli, ani komora nechcela s tým nič robiť mimovládnych organizácií, ale musíme pracovať s tým, čo máme, neoplatí sa nám plakať nad tým, čo nemáme, lebo celý svet sa nezmení tak, ako my si predstavujeme. Preto sme si povedali, že vám znovu povieme a pripomenieme vám, lebo bez toho, napríklad, keď bola teraz tá integrované posudzovanie, nie je to naša domena. My štandardne do sociálnych vecí vôbec nevstupujeme. To nie je nejaká naša parketa, to nechávame na komisárku pre TZP, máme tu toho úrad splnomocnenca pre neviem čo, všetko, verejných ochranca práv, pardon. To by mala byť ich domena, tieto veci riešiť, ale vzhľadom k tomu, že vieme z terénu, že oni nemajú kapacity, ktoré by sa zaoberali týmito takými prierozovými vecami, alebo nemusia to úplne dobre podchytiť, tak sme pripomienky dávali a vieme si to s vami prejsť a najlepšie by bolo, keby sme mali nejakého právnika, už mi to povedali, že a prečo nemáme nejakého právnika? Lebo viete, ako by to skončilo? Ten právnik nám povie, nadefinujete nám to a ja to podám. A takého už máme. Takého už máme. Keď mi to pošlete, ja vám to podám. Hej? Čiže zase je to len o nás, my si to musíme nejako vyčistiť, my sa to musíme naučiť, lebo my chceme tú zmenu. Nikto za nás tú zmenu neurobí. Tak znovu opakujem. Teraz 578 je v parlamente, to znamená, keď už sme v parlamente, lebo prebehlo to medzirezortné pripomienkové konanie. Dali sme nejaké pripomienky, aj teraz bola v rámci tej 578 väčšinu z nich akceptovali, z našich pripomienok. Časť nám napísali, že si dávajú do ďalšej legislatívnej zmeny, lebo to nebolo v pôvodnom zámere. Čo tým chcem povedať je, že aj keď to úplne nesúvisí s tou danou zmenou, vôbec to nevadí, lebo niekedy, ak je dobre nadefinovaná tá pripomienka, tak oni si ju dajú do šuflička a pri najbližšej zmene s tým budú pracovať. Takže sa prebehne celé medzirezortné pripomienkové konanie, zákon sa uzatvorí a ide na hospodársku radu vlády, ktorá to posúdi, dá k tomu pripomienky, lebo súčasťou
tohto celého balíka je aj vplyvy na jednotlivé hospodárske subjekty, na rozpočet. Hej. A tým pádom hospodárska rada vlády to najprv musí posúdiť, či teda sú to relevantné alebo nerelevantné informácie. Tu treba povedať, že viete, čo malo najväčší vplyv na zdravotné poistenie? Za posledné 2 roky. Najväčší vplyv na zdravotné poistenie z pohľadu výdajov bola zmena zákona, ktorá sa týkala kompenzácie doplatkov pre špecifické skupiny. Bolo to niečo, čo išlo bez schválenia hospodárskej rady vlády, bez toho, aby ktokoľvek sa na to pripravil a má to vplyv viac ako 300 miliónov eur, ktoré idú na nejaké veci, čo je plošná vec. A množstvo tých ľudí vám povie, že ako ja nie som odkazaný na to, že ja si viem zaplatiť tých 6 eur, hej. Že tým, že to bolo takéto plošné, a to je zrovna tá vec, ktorá sa dá vycizelovať, skutočne nám odteká zo zdravotného systému strašne veľa peňazí, len kvôli tomu, že sa prijala nejaká zmena legislatívy, ktoré sa mohli, a tie peniaze sa mohli využiť na niečo úplne iné. Mohli, ale musíme pracovať znovu s tým, čo máme. Dobre, prejde to cez hospodárskú radu vlády, potom to ide na vládu. Na vláde sa ten zákon buď schválí, alebo príjme sa uznesenie, že sa schvaľuje a posúva sa následne do parlamentu, teda do Národnej rady, alebo sa teda vráti na ministerstvo, ktoré je odborným garantom. A v takomto prípade sa musí ten zákon upraviť alebo doupravovať. Následne, keď to príde do Národnej rady, tak ideme cez prvé čítanie, druhé čítanie, tretie čítanie. Tretie čítanie je už formálne. V podstate tie pripomienky by tam mali byť len technického charakteru, hej, že čiarka vypadla, bodka, mekčeň, otáznik, dlžeň, zlá odvolávka alebo niečo také. V prvom a druhom čítaní je možné dávať, hlavne v druhom, je možné dávať ešte pripomienky, ktoré ale už idú priamo cez poslancov, a to tak, že tieto pripomienky spracováva výbor Národnej rady pre zdravotníctvo. A následne oni sa k tomu vyjadrujú, či daná pripomienka je alebo nie je v poriadku. To, že sa za posledné 3 roky... nebudem to už rozobrať. Dobre, takže takto by mal ten proces prebiehať. Čiže ak sú nejaké veci, ktoré ste ešte chceli do tej 578 dať a nestihli ste, ešte stále je tam tá možnosť prostredníctvom výboru Národnej rady pre zdravotníctvo, ktorí vedia buď sa s tým stotožniť, alebo to zamietnúť. A keď sa s tým stotožnia, tak to vedia predložiť ešte v rámci najčastejšie druhého čítania ako pripomienku. Samozrejme, musí to prejsť nielen schválením tohto výboru, ale aj ústavnoprávnym výborom, ktorý schvaľuje zase tú zákonnú časť. Čo je to relatívne dobre podchytený proces. Proces je dobrý, len... je to vždy o tom, že kto tam sedí a či vie čítať s porozumením alebo nevie čítať s porozumením. A preto je veľmi dôležité, aby ste aj vy vedeli o tomto procese, že ak máte nejaké ešte podnety, pripomienky, prosím vás, tak ako hovorila Vierka, že ušlo im to kvôli tým kúpelom, tak áno, ak nepovieme nič, tak nikto o tom nebude vedieť. Hej. Čo sa môže najhoršie stať je, že to zamietnú. Ale môže sa stať aj to, že to príjmu, že sa s tým stotožnia, že si povedia, že im to dáva zmysel. A potrebujeme sa rozkývať a tie podnety im dávať. A prečo sme si povedali, že vám to povieme a zopakujeme to niekoľkokrát. Opakovanie je matka múdrosti, lebo určite na to zabudnete do budúceho roku. Lebo život ide, robíte si svoje veci, a o rok vám to znovu zopakujeme, aby sme si to znovu prešli a prejdeme si, aké pripomienky sme dávali, komu sa čo podarilo, kde sme sa posunuli, kde máme ešte rezervy. A na záver, keďže máme mesiac november, legislatívny plán úloh by mal výsť každú chvíľu na budúci rok. Prosím vás, sledujte si mailové schránky, lebo to bude alfa a omega toho, že čo budeme vedieť na budúci rok meniť, upravovať, pripomienkovať. Tento rok mala byť zmena zákona o lieku.
dostala sa aj k nám neformálne, tá zmena zákonu o lieku. Ja som sa spotila, keď som si ho čítala, ten návrh novely, naozaj, a to mi verte, že sa potím len, keď mi pánkrás nefunguje. Takže pánkrás sa zľakol. Chvála Pánu Bohu, nový pán minister, zrejme mu niekto pošepkal, že toto potrebuje ešte hĺbšie zamyslenie a lepšiu prácu s tou novelou. Takže na teraz do MPKčka nešla. Keby náhodou išla, veľmi pekne vás prosím, naozaj dáme tam výkričník, venujte sa tomu, lebo je to cesta, ako niektoré veci upravovať. No a teraz na záver, skončili sme právne okienko, sú nejaké otázočky? Nič? Dobre, čiže som to vysvetlila zle. Ďakujem za spätnú väzbu. Áno, aspoň jedna. Ďakujem. Nie, veľmi pekne vás prosím, aj MPKčko, tu sme mali teraz tie kúpele, nám naozaj ušli. Ak sa ten zákon schváli a vy chcete tie zmeny a mali by sme to poslať na ministerstvo, kedy sa o to otvorí. Potom dostanete odpoveď, všetko je nad rámec zámeru návrhu novely a nie je to vôbec také jednoduché. Nie je to jednoduché aj pripomienkovať. Ešte ďalší problém, ktorý máme, tí, ktorí pripomienkujú. Veľmi často sa stáva vlastne to, že nám to príde, lebo to je fakt proces aj advokáta, ktorý to zverejňuje, ktorému to nechávame prejsť, tak on naozaj má pojednávania, on z nás nežije. Lebo my máme aj také, že legislatívnu komisiu, hej, kde sa stretáva predsedníctvo, podizývame si hosti, AIFPčko, Združenie zdravotných poisťovní, kde naozaj my komunikujeme spolu. Aj ministerstvo sme už prizývali a tak. A vlastne on tam je akože podpredseda tejto komisie, máme ho tam pár rokov. On to nestihne zverejniť, on to nestihne prejsť. Ak je, vždy to chceme nie v ten deň, lebo stane sa, že on príde z Čiech z pojednávania večer a ja fakt s tým Slovlexom sme sa už zamotali tak, nie je to také jednoduché, že keď nás vyhodilo a som 4-krát menila heslo, tak som povedala, čert to ber, na to my čas nemáme, nech to vešia. Že ak vás poprosíme, že doručte tie, akože tie svoje pripomienky a potom sa nám stane v ten deň, ešte čakajte. Potom ja som dakedy na cestách, pani viceprezidentka Eliška môže nadávať, koľko chce, upravuje to, má s tým kopec roboty. Advokát je zúrivý a možno by sme to v tom kľude, lebo áno, nemám rada aj ja, stáva sa, aj teraz išli záchranky, 7-dňové skrátené legislatívne konanie, to je nefér, to je strašne nefér, lebo k tomu sa nestihnete ani rozčítať a už končí. Niekedy sa ani nám to neoplatí posielať vám, lebo vy to už vôbec nestiahnete. Už sme robili také, že ak naozaj sa to dotýka tejto špecifickej skupiny, tak to adresujeme vám a nie všetko. Nechceme vás zaťažovať naozaj, alebo niečo si urobíme aj my, hej, že vidíme, že všeobecné. Každým zákonom, ktorý je v MPKčku, aby ste pripomienkovali. Ale ak ten zákon vy dostanete, že je, tak on je niečím prioritným pre vás. Prosím, prečítajte si ho, zvažte si. Keď neviete, ale viete, že toto sa vám nepáči, toto, lebo my na to tiež narazíme, toto by ste chceli ináč, tak nám zavolajte, napíšte nám to polopatisticky a nie potom obeháte čerta diabla, nič z toho nie je, ako som hovorila. A vy, akože tie nástroje si vystrieľavame, áno, boli sme vyňatí a všetci, pretože nebola to ani novinka v minulom období, to ešte bolo predtým, že kto môže byť členom medzirezortného pripomienkového konania, sú to odbory, orgány štátnej správy, zväzy, my iné organizácie tam nie sme, ale sme tam ako samostatný subjekt, nie ako verejnosť, asociácia na ochranu práv pacientov. Stále mám takto dekret Lengvarského, kde nám garantujú, a preto všetci píšeme, že zásadná pripomienka a budú sa nimi zaoberať, že nezoberú to tak, vyhodnotíme a nič.
Musím povedať, že aj ministerstvo práce nám teraz reagovalo, ministerstvo zdravotníctva, vyhodnocujú, spájajú sa. Nie je to tak, že tie pripomienky hodia do koša, nemáte tam 300 podpisov, či koľko tam bolo, ani neviem, ste verejnosť. Takže naozaj, a berte to tak, že ak je to, lebo ministerstvo, nebudem menovať konkrétneho pána, už tam nie je. No čo, prídu tie pacientské organizácie, vylejú vedro emócií, nereálne, pre nás je to strata času, zabitie času, nič nevieme vyriešiť, tak si ich dajako obhospodárte. My si ich obhospodárime a my naozaj nechodíme len s vedrom emócií, my chodíme s reálnymi návrhmi nadväznosti na zákony, ktoré sa dajú urobiť. Lebo vy si myslíte, že vy niečo chcete, niekedy dostanete kameň do ruky a rozbí okno, to je to najjednoduchšie, ale keď nepoznáte tú náväznosť a čo nemusíte poznať, lebo 670, 80, neviem koľko, od Zajaca, on sám hovorí, zoberte tie zákony, vyhoďte a robte niečo iné. Zdravotníci sa vedia v tom ťažko orientovať, už ani ja neviem, jak Eliška hovorí, že bola akože táto 540 o kategorizácii ústavnej dejak novelizovaná. Ja už fakt neviem, lebo bola asi 3-krát od roku 2021 novelizovaná, takže niečo mi napríklad aj v rámci poradenstva, naša právnička mi to zachytáva a mi to posiela. Ďalšia časť, že keď sú to dôležité také, že vyhlášky, normy, nájdete to v právnej poradni u nás na stránke. Ona mi to posiela, dotýka sa to sociálneho, zmien, príspevkov, všetko. To nájdete u nás na našej stránke. Tak sa tam pozrite, právna poradňa, a nájdete poradňa tam, čo je aktuálne, čo vy potrebujete. Bol tam rodičovský, je tam hocičo, ale tak ako my sme fakt na ochranu práv pacientov, my do týchto vecí ani nejdeme, lebo to nestíhame. Na druhej strane, aj sa nás pýtate, my sme tí, ktorí vás nominovali v rámci rád na ministerstvo práce, keď chceli s psychickými poruchami, keď chceli telesné postihnutia a podľa chorôb, vy ste mnohí tam, ja o tom viem, ja som veľmi rada. My tam nie sme. My tam nie sme z jedného prostého dôvodu, lebo ja keď som prišla v nadšení, som tam chcela byť a mi bolo povedané, vy nezdružujete fyzické osoby s danou diagnózou, vy združujete právnické osoby a to je fakt. Takže my to plne rešpektujeme. Ak aj tam chcete niečo konzultovať s nami a najradšej s pani doktorkou Strejčkovou, lebo ona je v tom viac doma ako ja, tak kľudne sa obracajte na tú poradňu. To neznamená, že keď tam nie sme, že my nepripomienkujeme zákony, my ich pripomienkujeme, aj teraz sme dávali pripomienky. Ak sú zásadné, niekedy ma aj novinári potrápia tými otázkami, lebo sa dotýkajú aj pacientov, že ako je to tak to už riešim spolu s pani doktorkou Strejčkovou, lebo nemám na výber. Niekedy myslím na Janku, že ježiš, tá sa v tom vyzná. Zase nemôže vedieť každý všetko, takže ja stále hovorím, my sme pre pacientov, ale pacient má biopsychosociálne potreby. A nevieme to rozdeliť a my to ani nedelíme. Tak ja asi toľko. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne a ja ešte možno by som využila, keď tu máme pani doktorku Srlakovú, ktorá tu s nami sedí, aký nový člen predstavenstva, keby aj znovu vám niečo povedala, to, čo teraz urobila, zozbierala informácie, aby ste ju trošku viac poznali, aby to bolo také, že ju aj vidíte viac. Nie len čítate maily. Ďakujem veľmi pekne. A ja si veľmi vážim opäť teda, že som sa mohla stať súčasťou tejto veľkej rodiny Asociácie na ochranu práv pacientov a všetkých jej členských organizácií. A naozaj som sem vstúpila s tou ambíciou, aby sme okrem tej domácej spoločnej práce trošku pozdvihli aj tie možnosti, ktoré nám ponúkajú naše členstva, ako som teda s veľkým pozitívnym prekvapením sa dozvedela z vašich informácií. Využili teda ten potenciál, ktorý nám dáva aj medzinárodná pôda.
Ja osobne som odchovaná teda celý svoj produktívny život na práci v medzinárodných organizáciách, či to bola Rada Európy alebo Svetová zdravotnícka organizácia. A ja viem, že tieto materiály častokrát z týchto globálnych sfér nám pripadajú vzdialené, odťažité, formálne, jazyk mierne nezrozumiteľný pre bežného konzumenta, ale napriek tomu najmä WHO ako špecifická, špeciálna agentúra OSN pre zdravie je zdrojom najvyššie hodnotených tzv. Tých evidence-based informácií, na ktorých stavia svoje stratégie, svoje politiky, svoje rozhodnutia a svoje dobré rady, keď to poviem teda tým úplne najobyčajnejším jazykom pre svoje členské štáty. A Slovensko ako členský štát sa ku všetkému hlási. Všetko podpisuje, za všetko hlasuje, so všetkým súhlasí, až na teda niektoré finálne produkty, ako teda sme svedkami v ostatnom roku, ktoré sa týkali medzinárodných zdravotných pravidiel, ale tak to je téma teda separátna, ale všetko, čo sa týka starostlivosti o zdravie, prevencie, podpory zdravia, následnej starostlivosti, paliatívnej starostlivosti, na to existuje spústa materiálov, ktoré vždycky majú aj niekoľko kapitol o dobrej praxi, príkladov z krajín, kde veci fungujú a ktoré sú transferovateľné aj do slovenského prostredia. Ja viem, že cudzí jazyk môže byť pre niekoho ešte trošku bariéra, ale my sa snažíme tie informácie sprostredkovať aj teda do slovenského jazyka a veľa sa odpublikovalo aj pod hlavičkou WHO, ale preberajú to aj odborné spoločnosti a ja viem napríklad Hanka Vrabcová, ktorá musela odísť, vlastne gro jej práce ohľadom štandardov pre obezitu a liečbu stavov súvisiacich s obezitou je postavených na WHO materiáloch. Takže ja sa budem snažiť aj tieto materiály vám dostať bližšie a inšpirovať vás možno pre prácu pre vaše jednotlivé organizácie, ale bude to aj pomocka asi na tej umbrelovej úrovni AOPP ako takého. Druhá vec je, že vy ste naozaj mnohí členovia medzinárodných, európskych alebo aj globálnych organizácií. Čiže ja mám teraz vlastne taký ten prehľad o tom, je to impozantné, ako ja som bola fakt prekvapená, lebo som si to nemyslela. Takže v druhom kole sa možno budeme rozprávať aj o tom, či vy z toho vášho členstva máte aj nejaký úžitok. Ja viem, že je to fajn byť členom nejakej európskej rodiny, ale otázka je, do akej miery vám to prináša niečo konkrétne naozaj pre vašu slovenskú prácu. A ja pevne verím, že áno, lebo tá inšpirácia vždy a výmena skúseností, výmena informácií, možnosť počúvať ľudí, že my to robíme takto a zamyslieť sa, že a my prečo to nerobíme takto, určite je náležitá a ja to veľmi podporujem a vždy mi veľmi vadilo, keď som niekomu na Limbovej hovorila, že toto by sme mohli robiť a oni povedali, my tu máme slovenské problémy, my si musíme riešiť slovenské problémy a čo nám už aké zahraničie vie dať. Veľmi ma to mrzelo, veľmi ma to trápilo, ale boli aj také názory a ja pevne verím, že budú už prežitkom v súčasnosti, ak nie úplne, tak teda v dohľadnej dobe. A hlavne aj jazykové schopnosti našich ľudí sa veľmi zlepšujú, znamená, že vedia komunikovať aj v cudzom jazyku, takže aj toto je odstraňovanie bariér na to, aby sme sa pozreli za hranice Slovenska a videli, že proste veci sa dejú. Na druhej strane sme aj povinní to sledovať, pretože sme členmi nielen toho WHO, kde sa za všeličo hlásime a my by sme potom mali, aj keď sú to rezolúcie s politickým vynútením, neprávnym vynutiteľným statusom, ale proste, že ten záväzok, ktorý na seba Slovensko zobere, keď podpíše niečo na úrovni WHO alebo ktorejkoľvek inej agentúry OSN alebo inej platformy medzinárodnej, je proste záväzok pre tú republiku. A podstatné je o tom vedieť a vedieť to odkomunikovať. Ja poznám mimovládne organizácie, ktoré vehementne sa domáhajú toho, že je Svetový deň hepatitídy, tak poďme mať aj my tu na niečo o hepatitide. Duševné zdravie, proste tých sviatkov alebo tých významných dní, ku ktorým WHO prijíma rôzne strategické dokumenty, je veľa. A už len toto, keby sa stalo
realitou na Slovensku, tak by sme sa veľmi, veľmi posunuli. Okrem toho má samozrejme veľkú prácu v oblasti zdravotníckych systémov a to, čo tu prezentoval Martin Smatana, bolo, aj keď to malo podtitul OECD, je to spoločná práca VHO a OECD a vlastne tie štatistiky pochádzajú častokrát z toho, čo my referujeme ako Slováci. A to je zase apel aj na NCZI a ostatných, ktorí by mali povinne dodávať informácie o tom, čo sa deje v zdravotníctve v časovom intervale, ktorý potrebuje aj Slovensko, aby tam nebolo, že tak za Nemecko máme údaje z roku 2023, ale za Slovensko máme údaje z roku 2019, alebo ešte aj horšie, hej. Čiže nechcem odbočovať od toho, čo je pre nás prioritné, ale pre AOPP je veľmi dôležité, že je členom Európskeho pacientského fóra, IPF, pani prezidentka to mala v prezentácii, lebo to je európska úroveň, veľmi rukolapná, veľmi blízka. A ja musím povedať, že odkedy tam 3/4 roka som sa dala do pozornosti, tých podnetov a tých možností ide veľmi veľa a ja selektívne niektorým organizáciám aj posielam to, čo sa ich týka. Takže s niektorými komunikujem viac, s niektorými menej, ale robím si v tom taký poriadok a dúfam, že budeme mať aj nejakú pravidelnú rubriku v newsletteri, ktorá sa bude týkať medzinárodnej spolupráce a možností. A potom sme členmi JAPO, čo je globálna organizácia. A čím je niečo globálnejšie, tým sa to môže zdať aj vzdialenejšie, teda k tým koreňom. Ale je fakt, že JAPO zase, a vrátim sa k tomu, čo Eliška mala v prezentácii, že Uganda a Masajovia, hej, čiže my sa častokrát vieme inšpirovať aj od krajín, o ktorých by sme si ani nemysleli, že teda by sa to dalo, áno. Čiže všetko má svoje ako keby zdroje a možnosti, ktoré musíme uchopiť. Je to o čase, je to o kapacite, je to o všetkom, takže aj ja musím selektívne k veciam pristupovať, ale dúfam, že to, čo budem schopná vám ponúknuť, bude k veci. Aha, no tak a už teraz, ja som bola na jednom stretnutí vo Varšave, z ktorého sme dali správu aj na web, možno ste niektorí už stihli si to prečítať alebo proste pozrieť. A už sme dostali dotaz od Moldavskej asociácie obdobného charakteru, ako je naša asociácia na ochranu práv pacientov, aby sme im prišli odprednášať, ako to robíme, ako sme vznikli, ako naša charta, ako sa dostala do zákonov, ako oni môžu sa inšpirovať nami, aby teda tiež poskočili ďalej, či už na tej ceste do EÚ, alebo vôbec. Začínajú zatiaľ veľmi od ničoho a chceli by sa niekam posunúť a už sa im zdalo, že my im vieme poradiť. Takže len ako taká perlička. Ďakujem. Dobre. Máme ešte síce dosť veľa času podľa programu, ale môžeme skončiť skôr, lebo si myslím, že každého z vás už ťahajú aj iné povinnosti. Aj tak je to neuveriteľne veľká vec, že mnohí, že tí, ktorí ste tu, že ste vydržali ten celý čas, obzvlášť keď si zoberieme do úvahy, že sme pacienti. A ja už včera, keď tie dievčatá už tretíkrát spievali, tak už som si vrala, Bože, už skončite, lebo už nevládzem. Nie kvôli tomu, že by zle spievali, ale už som mala opuchnuté všetko. Ešte aj vlasy som mala opuchnuté z toho sedenia, však sme pacienti. Takže, a viem, že všetci ste boli na tom podobne, preto to veľmi oceňujem, že ste vydržali a že je to pre nás veľmi dobrá spätná väzba, že niektoré veci asi predsa len aspoň trochu robíme dobre. A ďakujem ešte raz, lebo to robíme všetci navzájom pre seba. A poďme domov. Teraz ma síce Eliška nevyzvala, ale teraz chcem ja. Ja som naskočila do vlaku AOPP len začiatkom tohto roku, keď Eliška mala v podstate draft konferencie hotový a pani prezidentka mu sekundovala všetkými 4 a koľko len mohla. Takže nepodielala som sa. Ja som tu prišla naozaj tiež, ako mnohí vy, ako hosť, si to vypočuť, si to zažiť a si to užiť. Takže ja by som v mene vás všetkých poďakovala týmto 2 dámam, čo pre nás za tento 1,5 dňa dokázali vytvoriť, lebo to bolo úplne úžasné a tešíme sa o rok znova. Ďakujeme pekne.
Ja vás ešte veľmi pekne poprosím, prídeme všetci tu hore. A kým sa rozídeme, tak ja vám zo srdca ďakujem. Ja viem, že ten druhý deň, či je piatok, či je sobota, dnes máte všetci vlaky domov po obede, cestujú študenti. Viem, že je to náročné cesty, všetko počasie. Hovorím, viem, že sú náročné aj naše diagnózy, aj sa mi ospravedlnili ďalší, majú covidy, majú zdravotné problémy. A my pacienti, ja stále hovorím, že to máme komplikovanejšie. Často tu rezonovali zdravotníci a tvrdím, sestry sa o seba vedia postarať. A mali. Keď sme vykrikovali, keď sa my nepostaráme o seba, kto sa postará o vás, takže mali by to tiež trochu ukázať. Takže my v prvom rade nie, že by sme boli egoisti. Naozaj veľmi pekne vás prosím, boli tu inšpiratívne témy. Akože majme tu zodpovednosť. To, s akou láskou to robíte, ako posúvate svoje pacientské združenie. Ja keď počujem, že mňa už ani moja robota nebaví, ja by som najradšej len pacientským organizáciám sa venovala. Pre mňa je to taký balzám na dušu, lebo si uvedomím, že nie sme ničím ojedinele potom, že sme súčasťou veľkej rodiny. Ja vám v prvom rade zo srdca ďakujem za tieto úžasné 2 dni, obohacujúce. Verím, že ste sa opäť stretli, aj takí, čo ste sa nepoznali, že ste sa spoznali, že budete navzájom komunikovať. Pre mňa je veľkou radosťou ísť na vaše prednášky, vzdelávacie podujatia. Ja sa prispôsobím témam. Sú takí, že naozaj sledujú, máte k dispozícii správy o činnosti, všetko máme na webe, newsletter, prispievajte do ňoho, my si šírime dobré meno. Ako to je, hej. Vidno, že sme veľká rodina, akože je tam záujem, novinári ho odoberajú. Viem dokonca, že majú záujem. Že vy ste úžasní. A hovorím tak, ako veľká vďaka pani doktorke Marušakovej, ktorá sa tento rok rozhodla, že budem sedieť len jak torta a nič nebudem robiť. Hej. Ako pánička. Hej, ako pánička, no. Takže sme si veľmi neposedeli, lebo ani hovorím, že ja ďakujem aj Katke, lebo Katka nech príde sem, lebo je to veľmi náročné. Takže ja pevne verím, že budeme ako jedna skvelá rodina, ktorá sa budeme podporovať, pretože môžeme mať rozličné diagnózy, máme jedno spoločné. Chceme, aby pacient nebol iba slovom. A to, že je v PVVčku teraz, v tom programovom vyhlásení, v centre záujmu, ja ho chcem tam vidieť. Na začiatku ho každý stratí, potom akože slovne, potom a na konci snaženia je človek, to bolo komunistické, fakt na konci. Takže zasadzujme sa o to spoločne a ja toho hore prosím naozaj, aby nám dal toľko stabilného zdravia, toľko síl, toľko radosti, ako sme si užili počas týchto 2 dní. Ďakujem vám zo srdca. Ďakujem Katke Gavalcovej, agentúra Prima, dievčatám a poprosím vás všetkých na pódium na spoločnú foto. To musí byť.